Prečo robím najťažšie cviky posledné v tréningu? Väčšina ľudí robí tie najťažšie, najkomplexnejšie cviky ako drep, bench press a tak ďalej prvé v tréningu, lebo si myslia, že sú najviac ready a dokážu na nich zdvihnúť čo najväčšiu váhu. Ale zistil som, že keď si ich dám nakoniec toho tréningu, tak nakoniec celý môj tréning je o dosť lepší a produktívnejší. A teraz ti poviem prečo. Pokiaľ si vyberiem cvik, ktorý je hodne ťažký, hodne zaťažujúci na celé telo a hodne unavujúci a spravím ho na začiatku toho tréningu, tak mi to ovplyvní celý ten tréning. Všetky ostatné ďalšie série sú menej produktívne. A preto začínam s tými viacej izolovanými, stabilnejšími cvikmi, ktoré mi nezaťažujú moju nervovú sústavu. Dokážem na tých izolovanejších cvikoch povať viac motorických jednotiek a nie sú také zaťažujúce pre tú nervovú sústavu. Takže keď už sa dostanem aj na koniec toho tréningu, tak som stále ako tak fresh a môžem vyťažiť z toho tréningu vlastne maximum. A nehovorím, že tak musíš trénovať, pokiaľ sa chceš hlavne zlepšiť na tých komplexných ťažkých cvikoch, tak by si ich určite mal zaradiť ako prvé. Ale pokiaľ ti záleží viacej na budovaní svalov, tak to je to podľa mňa lepšie. Like a follow pre viac.